Vyskočí na urológiu, požičajú nám 4 postele, bleskem, bleskem. Vy dve do skladu porostoky, míňajú sa nám, bleskem. A treba presunúť pacientov z dvojky na chirurgiu. No tak, o 10 minút sa stretneme tu. Tak, rada som vás poznala, určite sa vám ozvem. Ale len s dobrými správami. Samozrejme. Poďme, aby sme nezavadzali. Dovidenia. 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 Doktor Mišiak? Áno. Kde je doktor Hauptmann? Hauptmann operuje, moment. Stojany na infusky, kde sú? No tak čo, kde sú, bleskem? Ale doteraz som zádrovala. No tak už nesádruješ, bleskem, bleskem. Valika, to RCG je proste plné. Ja neviem, čo mám robiť, musíme počkať. Musíme počkať. Zvládate to? Hej, snažíme sa, práve sme odviezli na salu posledných troch pacientov. Dúfam, že na teraz je to všetko. Aha, výborne. Bleskem! Prosím vás, prečo doktor Mišiak šikanuje sestričky? Ja som ho poprosila, aby sa stal môjim zástupcom. Čože? Vy sa niekam chystáte? Nie, teda, tak možno niekedy budem potrebať dovolenku, alebo len tak na chvíľku odísť za frajerom. Aha, rozumiem. A bola som na personálnom, pýtala som sa, táto pozícia je dlhodobo neobsadená. Áno, áno, pretože doktorka Maxová žiadnu pomoc nepotrebovala. Áno, no tak samozrejme, to je doktorka Maxová, lenže ja nie som doktorka Maxová. Viete, ja viem, vďaka Bohu, že nie ste. Môžem sa vrátiť k pacientom? Áno, samozrejme. Ďakujem. Už to vie? Áno. Čo povedala? Súhlasila. Yes! Takže je to oficiálne. Som zástupca primára urgentu. Dobre, dobre. Pani Polákovej sme museli urobiť splenektómiu a repozíciu otvorenej zlomeniny stehna. Previezli sme ju na chirurgiu. Ďakujem, ďakujem. Čakáme ešte na nejakých ranených. Nie, nie, nie. Obávam sa, že ostatných pacientov priviezú rovno na patológiu. Miro, môžeš sa vrátiť hore. My to tu máme pod kontrolou. Práve sa pozeráš na nového zástupcu primára urgentu, kolega. Ale to je iné ako zastupujúci primár, vieš? Iné? To je akože iné? To je jedno. Je to podobné. Bude ako teraz, že bude kričovo. Prosím vás, pomôžte mi. Čo vás trápi? Mám bolesti. Tu a tu a najviac pri močení. No lebo ho strká tam, kde nemá. Nikam som nič nestrkal. Dobre, dobre, upokojíme sa. No, spravíme sono a vyšetríme moč. Aj krv. Zvládneme to, Tomáško. OK, bežte, bežte. Ja ťa tu zastúpim. Zastúpim ťa. Tak, bleskem, bleskem. Dobrý,